Ahoj Lenka. Ahoj Marek. Priniesli sme si koníka na tento rozhovor s tebou, pretože sme počuli, že máš veľmi rada kone. Áno, samozrejme, ja mám aj svojho koníka, ustaneného na jednom krásnom ranči. A teda jazdeniu sa venujem už skoro 15 rokov, dokonca aj súťažne jednu dobu. A čo ťa na tom najviac baví na tých koňoch? No, kone sú fascinujúce tvory, ale hlavne tá sloboda, ktorú ti dajú, hej? Potom k tej slobote prišla dcerka, že? Pred pár mesiacmi? Pred 4 mesiacmi sa mi narodila nádherná dcéra. Čo sa zmenilo v živote? No, veľmi veľa. Celý život sa zmenil, ale teda snažím sa to sklobiť aj s mojím hobby aspoň raz za týždeň, aby som trošku vypadla od tých každodenných povinností. A teda samozrejme som strašne rada, že mám prácu takú, akú mám, že teda takisto je to sloboda a viem ju vykonávať flexibilne popri materskej aj popri hobby. Wow, ako ti v tom Fingo pomáha v tom sklbení toho pracovného života s tým súkromným životom, ktorý vedie? No určite mi Fingo dáva tú slobodu a flexibilitu práce, kedy si to viem samozrejme ja úplne prispôsobiť na ten rodinný život a matersku, hej? A teda popri tom robiť aj biznis a prácu. Wow, prečo by si odporúčala Fingo ostatným maklerom? Určite je tam veľmi dobrý back office a určite minimálna administratíva, ktorá mi šetrí obrovský kopec času, ktorý môžem venovať rodine, alebo teda aj klientom, hej? Čo je teda alfa omega, aby mi ten biznis nestal aj popri materskej. Počul som Lenka, že si sa začala vzdelávať aj v tom investičnom svete. Áno, som veľmi rada, pretože mi to pomáha aj v mojom súkromnom živote a mojim klientom. Samozrejme viem spraviť investičné výborné produkty, ale teda musím povedať, že za toto vďačím Matúšovi Čarnému, môjmu šéfovi, ktorý ma to naučil a som mu teda nesmierne vďačná. Čo hovoríš na naše vzdelávanie? Vzdelávaš sa popri tom všetkom? No určite áno, lebo v tejto práci je to nevyhnutné a veľmi sa mi páči to, že to vzdelávanie, teda tie školenia, ktoré sú natáčané, sú aj online a dokonca si ich vieš pozrieť aj offline, čo je pre mňa teraz hrozná výhoda, že ten čas cez deň venujem dcére a večer si môžem pozrieť kľude školenia, ktoré prebiehali aj cez deň a zo záznamu kedykoľvek.